Toto je akčné Bčko koketujúce s Cčkom a tým pádom tá rozvláčna prvá polhodina tomu úplne moc nepridáva. Náš protagonista, bývalý Black Ops MI6 elitný vojak, chce dožiť v ústraní, ale doženie ho minulosť a tak sa musí prebojovať k záverečným titulkom. Toto nie je zrovna komplot vyžadujúci polhodinové intro, no žiaľ sme ho dostali. Takže ten, kto z vás ide do kina s tým, že ide na stetemovku a tým pádom prvý lakeť do sánky príde ešte predtým, než dopadne prvý popcorn na zem, a bude sklamaný. Režisér Rick Roman Vo sa rozhodol, že Jason sa bude neúmerne dlho mračiť na škótske útesy, krmiť psa a rozbalovať prepravku s chlastom. Keď sa ale po tých 35 minútach prvá akcia ako od mladého McAllistera rozbehne, tak musím uznať, že je to pravdepodobne najzábavnejšia časť filmu. Tvorcovia tu pretávili na plátno hromadu fajn nápadov. Tá scéna, kedy Jason použije tú sieť na súť a kamene ako improvizovanú zbraň, to je rozhodne najzábavnejšia scéna, ktorá mi pripomenula tie začiatky z prvého kuriéra. Je to sadistické, je to zábavné, je to fun. Žiaľ, zvyšok akcie už je skôr len rutina. Tu a tam sa tam myhne zábavný aspekt, ako keď Jasona prezradí náhodná okoloidúca a antagonista potom skúša prestreliť papundeklové steny ako v CS-ku, ale obecne je to len klasická priemerná akcia. A ja chápem, že je komplikované prísť s niečím novým a zaujímavým, pokiaľ má divák naštudované všetky 4 diely Johna Wicka. A tým pádom, pokiaľ chcete porovnávať choreografiu a tempo práve od Chada Stahelského, tak Shelter vyznieva skôr ako nejaký chudobný príbuzný z druhého kolena. Jason je stále fajn, tú svoju charizmu nasrňaného britského bulldoga má v malíčku, ale toto je objektívne jeden z jeho najslabších filmov poslednej dekády. Aby som filmu ale nekrivdil, tak je to oveľa lepšie ako tragický Expendables 4, ktoré ale nastavili laťku tak nízko, že by ju prekonal aj stredne dlhý prompt do vašeho obľúbeného LLM modelu. Obrovská škoda, že sa Statham a spol nesústredili na budovanie univerza okolo Beekeepera a Working Man. Ľudia sa na internete bez tak pýtajú, či sú tieto filmy previazané alebo nie, takže stačilo málo a Jason mohol mať svoj svet, ktorý má pravidlá a históriu. Takto je tu len ďalšia tuctovka, na ktorú svet bez tak za týždeň zabudne. A ten ľudský element v podobe tej mladej dámy, ktorá tam bola zjavne dopísaná len preto, aby Jason nevyzeral ako úplný sociopat, pôsobí ako došitý tupou ihlou. Jej prínos pre dej je skoro nulový a tá chémia a dynamika medzi ňou a Stathamom pôsobí extrémne umelo.